Nazdar všetkým, to sa má Michael, dneska som tu so známom, prečo som tu vlastne nebol 3 dní. Chcel som to tajiť proste a dúfať, že si to ten Didoser nevšimne a podobne proste a ísť poza bučky, ale nemôžem proste jednoducho. Toto je už príliš trápny a divný problém proste na to, aby som to s vami nezdielal. Takže Orange stojí za hovno a jeho služby tiež. S týmto videom sme tu dneska. Takže začneme to takto. Kde bolo, tam bolo. V jednej hnusnej prdeli. Žil raz jeden chlapec, ktorý mal rád počítače, kúpil si dobrý počítač, kúpil si dobrý internet a našiel kamarátov na internete, ktorí ho radi pozerajú. A potom prišiel chlapec, ktorý tohoto chlapca nemal rád a začal ho šikanovať a začal mu odpájať ten internet. Tohoto chlapca to nejako moc nehnevalo, zavolal človeku z Anglicka, dohodol sa s ním, dostal od neho modem za 200 eur, k tomu si kúpil za 70 eur VPN-ko. A teraz má chránenú IPčku. Ale tú IPčku už didosoval ten zlý človek, proste ten, čo nás šikanuje cez internet, proste už piatok. Tak Michael potrebuje zmeniť tú IPčku. Volá do Orange a Orange mu nedokáže zmeniť IPčku. Je to veľmi skrátený príbeh proste, ale oni mi nedokážu zmeniť IP. Môj vlastný provider mi nevie zmeniť IP. Vypni modem. Jasné, to som spravil. Vypol som ho na 12 hodín behom piatka na sobotu. Na ďalších 12 hodín zo soboty na nedelu. Nemení to moju IP. Ja neviem zmeniť svoju IP. Mám stále tú istú IP, ktorá mi bola piatok didosovaná a popri tom mám 200-eurový modem a 75-eurovú VPN-ku na to, aby chránili tú ďalšiu IP, proste, ktorá už nebude pre tohoto človeka známa. Dobre, čo? Toto sú služby Orange. Ak to chcete proste zhrnúť, tak moja skúsenosť s Orangeom. Volal som s nimi prvýkrát, nadiktoval som im všetko možné a došiel mi kredit a ani mi nezavolali naspäť. Ale vedeli moje meno, rodné číslo, priezvisko, proste bydlisko, telefónne číslo, im sa im ukazovalo, keď som k ním volal proste. Aj môj problém vedela proste a išla mi hovoriť niečo o tom probléme a zrazu nás rozpojilo proste, pretože mi došiel kredit. Nezavolali nikdy naspäť. To isté sa mi stalo dneska. To isté sa mi stalo pred pol hodinou. Proste zase vyrozprávame celý môj problém proste ako a nezavolá ani naspäť. Takže ako... Z toho som vyčítal to, že regule pravdepodobne tejto spoločnosti pre týchto operátorov sú naozaj také, že keď vám niekto spadne z hovoru, nevolajte mu naspäť. Pretože voláte na audiotextovú linku, proste chceme zarobiť. Dobre, viete, s kým voláte na tej audiotextovej linke? To nejsú odborníci, ktorí naozaj niečo robia. To sú pisári, nič viac. Oni vypisujú formuláre a odposielajú ich spoločnosti, ktorá naozaj pracuje s týmito vecami, ktorá nepatrí vôbec pod Orange a nedostanete na ňu ani kontakt. Oni vypíšu len formulár a pošlú ho tej spoločnosti a tá spoločnosť sa snaží spracovať proste ten požiadavok, ktorý máte. Čo znamená, ona im napíše resetnite linku. Čož neznamená, že zresetuje IP. Takže vy voláte dokonca s veľmi nešikovnými ľuďmi proste ohľadom internetu a počítačov. Pretože ja aj vysvetlím, že som streamer, že proste mám také a také problémy, proste, že mi niekto didosuje linku a ona sa ma opýta, či mi nepomôže statická IP. To bol môj výraz, keď som to prvýkrát počul. No stále mám popravde zimomriavky z toho na nohách teraz momentálne. Takže no, prečo som nestreamoval piatok, sobotu a nedelu? Pretože Orange. Dneska streamovať plánujem, ale jakmile dostanem DDoS, môže za to Orange. Ani nie ten človek, ktorý ma DDoSuje proste, ako, ale Orange, doslova. Ja mám 275 eur v technike proste pripravených na to, aby chránili moju internetovú linku, proste moju IPčku. A tým pádom vaše pohodlie sledovania mojho kanálu a moje streamovanie. A Orange mi nevie spraviť jednu jednoduchú vec. A to je zmeniť IP. Ľudia, viete, aké je jednoduché zmeniť IP pri všetkých ostatných provideroch? Odpojíte modem na 5 minút, pripojíte, máte novú IP. Za to Orange má lifetime IPček nastavené na ja neviem koľko, ale môžem vám na rovinu povedať, že som mal viacej ako 6 mesiacov jednu a tú istú IPčku v minulosti. Áno, potom ju dokázali zmeniť tým, že resetli linku proste, ale ako vidíte, túto linku resetli už viacej ako 5 krát proste a stále. Mám rovnakú IP.
To bolo všetko na toto vyplakávajúce video. Samozrejme, choďte a spamujte ich Facebook proste a dajte vedieť ich PR oddeleniu tým pádom, že tu je nejaký obrovský problém, že proste jeden z najviac tých zákazníkov, ktorí sú vidieť na tom internete, jeden z tých zákazníkov, ktorí robia veľké množstvo reklamy, je veľmi nespokojný s ich produktom, ani nie produktom, službami. A to je asi všetko, čo vám môžem na toto povedať. Proste ja sa s vami lúčim, idem streamovať, nechať sa párkrát vydosnúť, pretože mám 300 eur v technike proste chránenia mojej IPčky proste, ale mám IPčku, ktorá není zmenená. What the fuck? Kurva fix, proste 5 telefonátov proste a prejebať na kredite 15 eur iba kvôli tomu, aby ste mi zmenili jednu IPčku a aj tak to nemám hotové. Ach jaj, majte sa.